Ahojte, vítajte pri dnešnom videjku. V tomto videu bude tak trošku s ňufinkou a budeme si kúpiť také nechty a budeme vziať ňufinku na prechádzku. Takže poďme na to. Teraz ideme za ňufinkou. Idem ti doplniť vodičku, ty zatiaľ v kľude papaj, dobre? Takže za to je ňufky na klietke a si ju pôjdeme aj dneska vyčistiť. Tu máte ňufku, toto je jej záchod, áno, má také drievko, myštičku a na slamu a ešte takúto vodičku. Nejaký už mala, ale ideme jej doplniť ešte vodičku. Dáme jej teraz takú 10, tak je hovrat. Áno, viem, že toho malo doma. Ešte musím spraviť tieto 3 veci, takže poďme na to. Slanú posteľ máme. Uslať posteľ máme. Ideme asi na umývačku. Dobre, takže umývačku už mám, to som vám nenatočila, ale snad nevadí. A teraz ideme na tú matematiku. No dobre, poďme na to. Teraz si ideme nalepiť takéto nechty, takže poďme na to. Takto ich krásne otvorím. Najlepšie, že ja neviem, že ktorý patrí na ktorý, ale asi to zistím podľa veľkosti. Takže poďme na... Takže ideme si lepiť prvý ukazovák. Ja viem, že tieto nechty sú úplne také že také detské, ale mne sa to moc páči aj napriek tomu. Teraz tu máme takýto palmičkový naprsteník. Inak 11.9. vyjde asi špeciál. Ja neviem, ja to vôbec nemám zostrihané ani zorganizované, ale budem sa snažiť. Toto video asi vyjde 5.9. Fakt neviem, že či naozaj budem sa tak snažiť. Tak zmena, dávam ti takýto, lebo toto je asi palcový. Ja sa v tomto fakt nevyznám. Tak, nalepíme, super, krása. To vidíko bude taký špeciálik. A chcem vám povedať ešte jednu vec. Maliček mi to strašne pasuje. Teď musím kúpiť nejaký pláner, aby som vedela s nimi videami vám to častejšie vydávať, lebo som fakt za tú neaktivitu ospravedlňujem. Ale že fakt mi to moc. Tak to za prvá ruka, ten prostredník je asi veľký. Neviem, skúsim to na palec. Teraz pôjdeme vyvenčiť ňufičku a prosím vás, nehejtujte za to, aká je veľká. Ale ja takého nemám, takže prosím vás. A ešte, že ja vydávam viac shorty, lebo z tých dostanem tie odbery. Z tých videí moc nie, tak bola by som rada za ten odber. Je to zdarma, na tým potešíte. Ale nenúčim vás vôbec. Ešte sa ospravedlňujem za môj hlas. Takže za chvíľu budem mať nechtíky už nalepené. Stiaľ to takto vyzerá. Tak, už to mám to vyzerá, je to moc pekné. Takže takto to nejak dopadlo. A som mne sa to páči, keď sú akože také detské. Takže takto to vyzerá. Neviem, že či si ich dám ešte dole, alebo si ich nechám. Takže prepáčte fakt za tú neaktivitu. Za tie nechtíky moc vám sa páči. Ahojte, sme vonku, dala som ňufinke postroj a teraz sa trošku bojí, ale ona sa musí oťukať. Takže bude to dobre za chvíľku. Tak to si tu ideme. Áno, asi tak. No, bežíme. Pina, daj lepku. Páči sa melónik, je krásne papa, ale ňufka nie celé. No,
Tak, papaj. Ona... Kości cię odchwycił. Już koniec wideo, także dúfam, že sa vám dneskajší vlog páčil. Ahoj! A ešte raz sa ospravedlňujem za meškanie.